Tak, já vás vítám. Sledujete další ze série debat Holké křeslo pro kandidáta. Tady si vždycky koukneme na rozhovor nějakého jedním z kandidátů, kteří kandidují na prezidenta Slovenské republiky. Dnes si dáme Patrika Dubovského, má 58 let, povoláním je historik a vědecký pracovník Ústavu paměti národa, je rozvedený s jeho nesouhlasem a má jedno dítě. Tak pojďme na to. 11 kandidátov a jeden cieľ stať sa novým prezidentom. Každého z nich aj my privítame v našom štúdiu. Dnes to bude Patrik Dubovský, moje meno je Lenka Ježová a vy sledujete reláciu Kreslo pre kandidáta. Reláciu streamujeme aj na našom Facebooku Joj24. Patrik Dubovský, vek 58 rokov, povolaním historik a vedecký pracovník Ústavu pamäti národa. Je rozvedený, uvádza, že s jeho nesúhlasom a má jedno dieťa. Kandiduje, aby kresťanskí a konzervatívne orientovaní voliči mali svojho prirodzeného kandidáta v prvom kole. Chce zintenzívniť spoluprácu, spoločenskú diskusiu o konzervatívnej politike na Slovensku. Dobrý deň, pán Dubovský, vítajte v našom kresle pre kandidáta. V tejto chvíli spúšťame aj našich 20 minút na rozhovor. Poďme na to. Pán Dubovský, dôvod vašej kandidatúry je teda, aby existoval ten prirodzený kandidát iného spektra. Strana KDH napríklad ale podporila práve iného prezidentského kandidáta, napriek tomu, že zdieľate rovnaké hodnoty. Ako chcete verejnosť presvedčiť, že práve vy ste ten správny konzervatívny kandidát? Nie ste jediný, ktorý to o sebe tvrdí. Áno, máte pravdu, tých konzervatívnych, alebo ako si teda hovoria, konzervatívnych kandidátov je viacej. Tie mená nemusíme opakovať. Ja si myslím, že tam sú určité odchýlky, alebo dokonca nejaké falošné charakteristiky ich konzervativizmu, tých mojich spolukandidátov teraz. Ja by som chcel verejnosť presvedčiť jednak svojim životom, svojim príbehom, ktorý som už niekoľkokrát zverejnil. Mám ho aj na svojej webovej stránke kandidátskej, môžu si ho ľudia kľudne prečítať, ale ľudia ma aj poznajú. Keby ste si alebo niekto iný klikol na internet, tak tam vybehne niekoľko mojich prác, či už vedeckých alebo iných, ktoré hovoria teda aj o tom, čo som v minulosti robil. Čiže aj pred novembrom 89 som bol aktívny, či už v tajnej cirkvi, ale aj v občianskych iniciatívach. Bol som na sviečkovej manifestácii, na Velehradskej púti, podpísal som 2 protirežimné petície, podnety katolíkov a Česku niekoľk vied. A takisto som bol aj v novembrových udalostiach 89 a bol som teda členom verejnosti proti násiliu. A tento môj životný štýl, nazvime to, sa potom ďalej teda prejavoval aj v ďalších aktivitách aj po novembri 89. Takže ja si myslím, že som taký homopolitikus, preto aj dnes prirodzene sa uchádzam o túto funkciu. Keď hovoríte ten homopolitikus, tak vy ste spätí aj so stranou Za ľudí. Bola to práve aj táto strana, ale ešte aj ďalšie strany, ktoré sú spoločne späté v koalícii okolo Igora Matoviča, ktorí vám nakoniec dali podpisy. Mňa by osobne zaujímalo, ako ste vy vnímali to, že neboli ste jediným kandidátom práve takéhoto zoskupenia. No, to sa veľmi tak dynamicky vyvíjalo, môžeme povedať až posledné hodiny, ako teda poznáme pána Matoviča, že nás vždycky trošku drží v napätí. Ja to vidím celkom v poriadku, pretože bol to naozaj dynamický proces. Ten konzervativizmus naozaj zasahuje viaceré politické strany na našom spektre, aj teda v parlamente, či už tie, ktoré mi dali podpis. Ale samozrejme veľmi spomenuté kresťansko-demokratické hnutie a isté možno aj čiastočne ďalšie strany. Takže ten kandidát sa kryštalizoval, ja to beriem ako férovú hru. Napokon teda prišlo k tomu, že kresťansko-demokratické hnutie sa rozhodlo podporiť pána Korčoka, čo je v poriadku. Tam bol dôvod taký, že ja teda budem v ďalšom období sa uchádzať ako kandidát o priazeň voličov aj v eurovoľbách a to by sa tam trošku bilo. To som pochopil, takže to som prijal. Takže je teraz otvorená pekná hra, že naozaj konzervatívne strany podporili mňa. Je tu pán Matovič, ktorý má trošku iný pohľad na súčasnú politiku, ale tiež vychádza z toho konzervatívneho spektra. Takže som celkom spokojný, že ten konzervativizmus sa celkom dobre komunikuje. Vy ste nám uviedli v dotazníku, že vašim politickým vzorom je Jan Langoš. Čo by ste si od neho vy vzali ako inšpiráciu, keby ste získali práve kreslo prezidenta? Áno, Jan Langoš teda bol naozaj môjim aj takým ľudským, aj odborným vzorom. Bol človek, ktorý, ako by som povedal, vzdelaný človek, sa tiež pred novembrom 89 angažoval, či už pri písaní samizdat alebo obrane ľudských práv, takisto podpisoval rôzne petície, protestné listy a teda potom prešiel aj do politiky. Bol federálnym ministrom vnútra, takže sa pričinil o to, že bol schválený lustračný zákon, ktorý do veľkej miery vylúčil bývalých exponentov komunistického režimu a štátnej bezpečnosti z verejných funkcií.
hit, čo bolo veľmi dobré po novembri 89. V tomto by ste sa inšpirovali, alebo v čom konkrétne? Že čo je tá inšpirácia? V tej jeho odvahe, v tej jeho nelahostajnosti ísť do verejného priestoru, do politického priestoru a byť tam veľmi nekompromisný. Ja teda aj na Ústave pamäti národa ako historik som o ňom aj napísal knihu, ktorú som tu ako na ilustráciu priniesol, takže je to naozaj taký môj vzor. Mám ho naštudovaného a teda snažím sa teda niektoré veci prenášať do života od neho. Vy samozrejme aj seba uvádzate ako takého bojovníka proti režimu aj na základe toho vášho práve životného príbehu a zároveň, keď hovoríte aj o tomto vzore. V prípade komunistického režimu, ale aj toho, čo sa deje okolo, vy niekedy používate už také expresívnejšie vyjadrenia, expresívnejší slovník, čo je do veľkej miery možno v takom protipole aj s tým, že hovoríte o tom, že chcete byť teda ten kandidát konzervatívny, slušných ľudí. Môžeme si spoločne pozrieť, ako ste vy uvádzali svoju kandidatúru a zároveň možno v kontexte práve s tými expresívnejšími výrazmi. Som zvedavý. Skromne povedané, rád by som bol kandidátom čo najväčšej časti slušných ľudí na Slovensku, ako aj kresťansky a príbuzne duchovne a hodnotovo založených obyvateľov Slovenska. Odporné bolševické červené za toto sa budú škvariť v pekle a topiť v žumpe histórie. Aj za zničenie a vyzabíjanie Mariupolu a Marianky. V Gaze fakt zomierajú deti od hladu. Áno, tí z Hamasu to celé začali, ale izraelská armáda nie je pán života nad týmito detičkami, preboha. V čom je problém, ak by sa jedlo dovezené na skontrolovaných autách, hoci aj izraelskou červenou Jakubovou hviezdou distribuovalo a konzumovalo na mieste pre konkrétne deti? To možno ľudí napadá, že kde vlastne vy vidíte tú slušnosť, lebo toto už naozaj je taký slovník, ktoré moc prezidentovi neprináleží. Obdivujem vašu žurnalistickú prácu a práve som chcel na začiatku povedať, že som rád, že ste ma pozvali, že si vážim prácu novinárov. Tak to na Slovensku asi jedinej. Vzplanie teda spravodlivý hnev, tak vtedy sa nepozerá na slova, ale na to, čo ten človek chce tým povedať. A naozaj na svete, či už na Ukrajine, alebo aj na tých iných miestach sa dejú takéto hrozné veci, že my chlapi, alebo teda neviem, ako dámy určite nie, používame takýto slovník práve na, to je taká hyperbolizácia, aj vulgarizácia toho problému, že pre Boha si uvedome, že čo sa tam deje a spoza stola alebo spoza kamery síce je fajn pracovať, ale treba proste veci pomenovať a pomenovať tých vynikov, ktorých robia. Takže áno, je to v rozpore s nejakou elementárnou slušnosťou, ale podľa mňa už dnes je málo len hovoriť, písať, argumentovať, ale treba proste konať a treba v takýchto veciach sa aj naozaj tvrdo vyjadrovať. Tu sa práve na vás nadviažem. To znamená, že keby ste boli práve v úrade prezidenta, trošku by ste to upravili, alebo stále by ste rázne pomenovali to, možno vymenili nejaké jedno expresívne slovo za iné? Vymenil by som určite slova, ale teda by som jasne pomenoval, pretože niekedy ten prezident je naozaj zo svojej takej tradičnej funkcie možno človekom, ktorý má povedať posledné slovo v tom politickom živote. Mne sa napríklad páčilo, ako americký prezident Joe Biden nedávno nazval Putina, s tým úplne súhlasím. Takže treba sa vyjadrovať jasne, neurážať, ale jasne pomenovať proste tých ľudí, ktorí absolútne kašľú na ľudskú dôstojnosť a vraždia a zabíjajú ak na bežiacom páse. Poďme teda ďalej. Mňa osobne zaujalo, že ste v dotazníku uviedli, že vaša prvá zahraničná cesta ako prezidenta bude viesť na Ukrajinu. Prečo práve tam býva takým úzusom, nepísané teda pravidlo, že prvá zahraničná služobná cesta práve každého, či už je to prezident aj premiér, ide práve do Českej republiky? Používam to naozaj presne z týchto dôvodov, že tam teraz veľmi trpia ľudia. Je to naša susedná krajina. Mali sme a máme určite vzťahy, takže by som išiel podporiť ukrajinských ľudí, ktorí teda sa bránia voči ruskej vojenskej agresii. Ale napadlo ma, že teda áno, do tých Čiech sa chodí, veď je to naša bývalá prírodzená vlast. Ja sa stále cítim aj občanom teda toho štátu, v ktorom som vyrastal. Takže možno, že by som prezidenta Pavla poprosil, nech si prisadne do môjho lietadla, išli by sme do Kyjeva spolu, alebo cez Prahu by sme to zobrali takou okľukou, aby som pozdravil Čechov, Moravanov, Pražanov a spolu s prezidentom Pavlom by sme navštíviť trpiaci ukrajinský ľud. Keď sa bavíme už o tej Ukrajine, o tom trpiacom ľude, tak je taký rozdielný názor aj v rámci slovenskej politiky, ako by mali tí najvyšší činitelia sa postaviť k tomuto sporu, či by sa tam mali posielať zbrane, či by to mala byť len nejaká humanitárna pomoc. Z pozície prezidenta vy by ste akú politiku takúto zahraničnú zastávali? Je to veľmi komplikovaný problém. Asi by som akcentoval všetky tieto a teda ďalšie veci, ktoré ste spomenuli. Samozrejme, humanitárna pomoc je veľmi dôležitá. Tam ľudia trpia teda po
vojnových zásahoch, trpia tam aj teda sociálne, to znamená potraviny, lekárska pomoc a podobne. Ale zdá sa, že dnes je najdôležitejšia teda tá vojenská pomoc. Mne to je veľmi ľúto, pretože samozrejme výsledkom toho budú mŕtvi ľudia, voči čomu ja teda principiálne nie som. Ale zase na jednej strane to tzv. Sofína voľba. Poznáme ten román, kde sa má človek rozhodovať medzi dvomi veľmi ťažkými rozhodnutiami, takže asi je dôležitejšie vidieť veci globálne a teda na zastavenie ruskej agresie, ktorá jednak zničila teda celý, by som povedal, celú architektúru európsku do veľkej miery. Je treba najprv teda proste Rusov poraziť, vytlačiť ich z Ukrajiny a potom teda riešiť ďalšie veci. Takže som za posilnenie vojenskej pomoci Ukrajine v prvom rade, ale samozrejme aj za pomoc humanitárnu, aj za pomoc Ukrajincom, ktorí prichádzajú na Slovensko. Napríklad teraz som veľmi, by som povedal, znechutený z toho, že sa ide zastaviť pomoc ľuďom, ktorí ubytovávajú Ukrajincov. Ja sám som ubytoval 4 ukrajinské ženy. Viem, čo som od nich všetko počul, ako boli vydesené, telefonovali, ako sa nemali kde ubytovať, ako nemali si za čo kúpiť potravu, takže som im preto takto pomohol. Samozrejme, mal som od toho peniaze od štátu, nie som oportunista, ale musíme pozerať aj na tieto dôsledky, ktoré to vzbudzuje, na tú obrovskú vlnu utečencov, takže aj tam by som bol veľmi za to, aby Slovensko naďalej dostatočne pomáhalo ukrajinským odidencom. Diskutuje sa vo veľkom aj o tom, že či by mala byť tá zahraničná politika na všetky 4 svetové strany, s tým, že tie 4 svetové strany sa dosť často obmedzujú práve na to, že tá štvrtá je Rusko. Vy si viete predstaviť, že by ste mali nejaké bilaterálne rokovanie, stretnutie práve s ruskou stranou? Viete, že teraz určite nie. Teraz diplomacia bohužiaľ nezohraje žiadnu úlohu, ale treba hovoriť s ľuďmi, ktorí teda môžu ovplyvniť Putinov režim, či už sú to Číňania, alebo Spojené štáty americké, alebo ďalší, aj ďalšími teda zvyšovaním sankcií proti Ruskej federácii, aj povedzme hrozbou použitia silnejších zbraní zo strany teda spojencov Ukrajiny. Takže Rusko sa naozaj musí naučiť sa trošku báť. Ale tá naša politika by mala byť so všetkými partnermi, ktorí chcú hľadať naozaj riešenia v tejto ťažkej situácii, pretože máme kopu, ako ich nazval kedysi americký prezident Reagan, darebáckych štátov po svete, či už je to Rusko, Bielorusko, Azerbajdžan, máme problémy s Maďarskom, máme problémy so Srbskom, takže tá južná vetva politiky bola veľmi intenzívna, ale na druhej strane si myslím, že Európa bohužiaľ sa skúsenosťou z Ukrajiny naučila a pochopila, že musí držať pokope, že musí byť silnejšia, musí byť efektívnejšia, pretože tie hrozby sa zvyšujú a Európa sa nemôže stále len spoliehať na Spojené štáty americké, ale musí byť teda akcieschopnejšia na svojom teritóriu. Za najvplyvnejšieho politika v Európe považujete práve anglického premiéra Rishi Sunaka. Ten vplyv vnímate v súvislosti s dianím na Ukrajine, alebo čiastočne áno, ale mne sa páči britská konzervatívna politika. Aj som teda vo Veľkej Británii študoval, aj tam chodím ako turista. Nedávno sme tam boli s dcerkou, som jej poukazoval niektoré veci, ale v Oxforde sme boli v Londýne. Ale teda myslím si, že britská politika, napriek tomu, že nesie stále tie prvky imperializmu v sebe, alebo imperiálnosti, aby som bol presný, je taká čitateľná a jasná. A aj teda to ukazujú Briti v pomoci Ukrajine. Mali by si samozrejme vyriešiť svoje problémy v Severnom Írsku a v Írsku. To je ich stará bolesť, ale vravím, je to teda môj kladný vzťah teda k konzervatívnej politike, ktorú teda Briti dobre teda reprezentujú a zároveň teda je to jeden fungujúci, prosperujúci štát. Tak by som si asi predstavoval, aby mohlo fungovať Slovensko, odhliadnúc od toho nešťastného Brexitu. Môžeme sa dostať práve na to slovenské dianie, domácu politiku. Čo sa týka úlohy prezidenta, tak ten nereprezentuje len navonok, ale aj smerom dovnútra. Má tam rôzne kompetencie. Napriek tomu väčšina ľudí ani netuší, že ktoré tie kompetencie sú. Podľa vás mali by sa posilňovať, alebo v súčasnosti stačia napríklad také právo veta? Je celkom pri niektorých kandidátoch aj skloňované, že by sa mohlo posilňovať. Neviem, či právo veta, ale možno, že niektoré kompetencie by mali byť dané do súladu s tým, že aby ten prezident nebol len takou formálnou figurou, ktorá možno splní si svoju úlohu a tak či tak si parlament alebo vláda spraví svoje. To znamená, že by som možno posilnil, a teraz nie kvantitatívne, ale nejako politicky, tie kompetencie, kde prezident môže naozaj dať najavo celej spoločnosti, aj teda aj politickému spektru, že s týmto zákonom, s týmto návrhom nie je niečo v poriadku. To znamená nielen, aby sa natiahol čas, že sa to vráti do parlamentu a tak či tak si parlament, ktorý môže byť naozaj veľmi zle zostavený,
spraviť, čo chce, ale možno, že by sa mohli nejakým spôsobom zvyšovať kvóra v parlamente pri vetovaných zákonoch. Alebo napríklad, ako aj teraz sme svedkami, ak teda by prezident alebo prezidentka dali na ústavný súd na posúdenie platnosť nejakého schváleného zákona, tak ten by mal byť automaticky pozastavená jeho platnosť, alebo teda vstup do účinnosti, pokiaľ by ústavný súd nerozhodol. Takže aby zase tam bol naplnený teda ten význam toho aktu, že teda je tu nejaká výhrada, tá výhrada sa musí naplniť a nemôže paralelne s tým prebiehať platnosť a teda bude to len niečo formálne. Čiže aby to malo teda naozaj svoju logiku a svoj zmysel, že niekto sa vyhranil, prezident, ústavný súd a dovtedy čakajme s tou vecou, dokedy teda nepadne definitívne rozhodnutie. Mal by byť podľa vás prezident istou protiváhou parlamentu a vláde, alebo iba v nejakých výnimočných prípadoch? Prezident nedokáže byť z hľadiska svojich kompetencií. Ja som teda za pluralitnú demokraciu, za parlamentnú demokraciu, nie som za prezidentský systém. Ten napokon u nás, okrem možno éry prezidenta Masaryka, nemá nejakú svoju tradíciu. Ale skôr som za to, aby prezident bol takou rešpektovanou a teda osobnosťou, ktorá má svoju autoritu v spoločnosti, prirodzenú autoritu. To znamená, že aby aj iné politické subjekty, alebo teda ústavné orgány rešpektovali, keď naozaj, ako sa hovorí, z toho hradu príde nejaký signál alebo nejaká reakcia, aby to nebrali len ako nutné zlo, ako sa to v poslednom čase deje zo strany vládnej koalície, napríklad voči pani prezidentke Čaputovej. To znamená, že prezident musí byť nejakou morálnou autoritou, musí mať nejaký svoj životný príbeh za sebou, jeho politický názor naozaj musí byť konzistentný, doslovne múdry, aby teda tie druhé strany ho rešpektovali, teda musí mať aj nejaké inštrumentárium, ako tento svoj názor alebo tú pozíciu presadiť. Viete, kde sú vaše červené čiary v prípade práve tých, napríklad tých zákonov alebo postupov, ktoré môže mať vláda, alebo ak získate momentálne kreslo, tak najbližšie roky vieme, aké bude momentálne rozloženie parlamentu, pokiaľ sa niečo nestane? Tie červené čiary sú jednak formálne dané teda kompetenciami prezidenta, ktoré sú dané v ústave. A teda moje osobné vychádzajú práve z toho môjho konzervatívneho, ale naozaj takého moderného a veľmi umierneného. Ja som veľmi umiernený konzervatívec, som tolerantný, viem teda počúvať, viem sa zamyslieť nad iným názorom. To znamená, že tie otázky by možno sa opierali o moje svedomie alebo o moju teda morálne založenie, ale samozrejme, že by som sa snažil rešpektovať teda ústavné orgány tak, aby nebola nejaká pochybnosť o autorite inštitúcií, ktorá u nás je veľmi, teda autorita inštitúcie je veľmi spochybňovaná práve ľuďmi, ktorí prichádzajú do politiky nie s čistými cieľmi, vnášajú tam rôzne mafiánske spôsoby alebo populistické. Takže musíme sa vrátiť k politike, ktorá je službou ľuďom a občanom. Mne sa veľmi páči napríklad, hoci to znie tak trošku možno teatrálne, tá paradigma, ktorú priniesol prezident Zelenský, sluha národa. Tak isté, že nechcem byť, alebo prezident nemá byť sluha národa, ale má byť služobník občanov. Takže v tomto zmysle niečo. V minulosti ste niekoľkokrát aj spomenuli a spojili stranu Smer aj s pojmom totalizmus. Upozorňujete, že tam smerujeme, vraj to do istej miery vyznieva, že už len z pozície hodnôt ste nastavení ako keby proti strane Smer. Vy máte byť ale potom prezidentom každého jedného človeka, tým pádom aj voličov práve strany Smer. Ako ich chcete presvedčiť, že nebudete robiť niektoré veci a priori už iba proti tejto vláde? Nerobil by som proti tejto strane, hoci má výhrady voči ďalším stranám, ktoré deformujú politické vedomie na Slovensku, ale by som veľmi intenzívne s nimi komunikoval. Naozaj by som sa nebál hovoriť s občanmi, stretať sa s nimi, komunikovať cez rôzne kanály, takže tam by som sa pred nimi nezatváral. Skôr by som chcel byť takým prezidentom, ktorého majú ľudia radi. To je možno taký ideál, ale prečo nie? Aby ľudia, aj keď majú iný názor, sa nebali na mňa obrátiť a na nich a vysvetlili by sme im veci. Snažil by som sa im vysvetliť teda moju pozíciu, pretože zase nemôžeme byť nejakí oportunisti, že keď už niekto si vytvorí politickú stranu a že sa dostane do parlamentu, do vlády, má patent na rozum a na morálku. Práve opačne ten človek, alebo tá strana, alebo ten subjekt je pod drobnohľadom a mal by práve sa zlepšovať. Ale na Slovensku práve vidím, že morálka a politické činnosť týchto strán sa mnohokrát zhoršuje práve tým, že sa dostanú k moci. Ja som sa na ten Smer pýtala aj práve preto, že možno do povedomia verejnosti ste sa dostali za poslednú dobu, najmä preto aj trestné oznámenie na Ľuboša Blahu za to, že vyvesil vo svojej kancelárii podpredsedu Národnej rady Che Guevaru. To sa nejakým spôsobom posunulo, po prípade nemáte červené oči voči tejto osobe? Ja som už trošku na to zabudol, pretože polícia sa neozýva, ale verím, že šetrí. A chcem sa teraz trošku opýtať na to, bo už uplynulo možno 30 alebo viacej dní od poslednej korešpondencie. Ale Smer má obrovskú zodpovednosť. Bol dlho pri vláde,
má obrovskú zodpovednosť za kvalitu života ľudí na Slovensku. A oni to mnohokrát pokazili. Takže aj teraz, preto som hovoril aj o tých totalitných tendenciách. Inak to teda študujeme na Ústave pamäti národa, ale tam naozaj sklzávajú. Ak premiér kritizuje ústavný súd, ak spochybňuje teda autoritu inštitúcií, ktoré sme si tu naozaj veľmi ťažko vybojovali po tom dlhom období 40 rokov komunizmu, tak to je veľmi niečo nebezpečné a mal by sa naozaj zastaviť aj ďalší. Ak niekto povie, že vrazí niekomu vidličku do čela a ten človek sa uchádza o funkciu šéfa tajnej služby, ktorá bude zbierať informácie. Čo sa týka tých záberov, tak nie sú možné použiť napríklad na súde. Áno, ale tak sme realisti, takže určite to nie je nejaké divadýlko. Tak taký človek nemôže byť v verejnej funkcii, takýchto vecí tu máme viacej, takže ja sa naozaj obávam o demokratický charakter Slovenska a s týmito tendenciami proste sa musíme naozaj rýchlo vysporiadať. Máme poslednú necelú minútu. Čo sa týka vašej vízie pre Slovensko, kam by ste ho chceli posunúť počas vášho úradu? Nikam by som ho neposúval. Chcel by som len, aby sa Slovensko zdokonalilo na jednu príjemnú, kvalitnú krajinu, veľmi tolerantnú, v ktorej by sa ľudia cítili dobre, ktorá by mala rešpekt aj v medzinárodných organizáciách, ktorá by bola platným členom medzinárodných organizácií, napríklad Severoatlantickej aliancie, ale aj rôznych vzdelávacích, zdravotných medzinárodných inštitúcií, a ktorá bola veľmi solidárna k tým slabším vo svete. Máme ešte posledných 23 sekúnd. Keď chcete ešte niečo dodať po prípade smerom k verejnosti, v tomto prípade môžeme a potom pôjdeme na poslednú časť. Ja neviem, rád by som teda bol prezidentom, ktorý nebude len formálno právne vo svojej funkcii, ale teda bude naozaj sa pokúšať vnášať taký pokoj a toleranciu a komunikovať a riešiť problémy s tými, ktorí si myslia, že politika je buď pánske huncúctvo alebo nejaký klondajk, ale viesť ich k tomu, aby boli takisto služobníkmi národa. Naozaj vypršalo našich 20 minút. Týchto 20 minút má samozrejme každý jeden kandidát, ktorý sem príde k nám do kresla pre kandidáta, ale to nie je všetko, pretože pre každého jedného kandidáta máme aj rovnaký súbor takých rýchlych otázok, taký rýchly rozstrel. Je to teda rubrika Podpísal by som, súhlasil by som, môžeme ísť na to. A nie je to grilovačka náhodou? No, či je to grilovačka, to uvidíme v tejto chvíli. V každom prípade ja vás poprosím, aby ste odpovedali iba stručne áno alebo nie. Tak poďme na to. Podpísali by ste registrované partnerstvá? Nie. Podpísali by ste odluku cirkvi od štátu? Nie. Podpísali by ste sprísnenie interrupcií? Skvalitnenie by som podpísal. Novelu trestného zákona v takej podobe, ako prešla parlamentom? Nie. Boli by ste za zásadnú zmenu systému vládnutia? Vy ste to už aj povedali, že z parlamentnej napríklad na prezidentskú alebo iný spôsob? Nie. Súhlasili by ste s bojovaním Slováka za iný štát? Iba keď sa sám rozhodne, čiže nie. Vyhlásili by ste klimatickú núdzu, dali by ste pod to taký podpis? Možno, že už aj áno. Podpísali by ste zákon, ktorý by mimovládne organizácie označil za zahraničných agentov? Nie. Boli by ste za to, aby stál Pavol Gašpar na čele SIS? Nie. Aký je váš názor na to, či ruskí hokejisti patria na majstrovstvá sveta, alebo nie? Momentálne nepatria. Ďakujem veľmi pekne, že ste prijali pozvanie k nám do štúdia. Ďakujem pekne aj ja. A ďakujeme aj vám, diváci, že ste nás sledovali. Ďalší v poradí do tohto kresla zasadne Ján Kubiš. Sledujte nás o 14:00. Tak, to je všechno i z toho dnešního speciálu a už opět příště se budu těšit s dalším kandidátem na slovenského prezidenta. I my Češi si vlastně můžeme v podstatě mezi těma kandidátama vybírat, koho bychom třeba teoreticky my volili, anebo i to, kdyby ten kandidát byl zvolen, jak dál můžou být vztahy napnuté, víc než třeba jsou, nebo to bude třeba prezident, který se bude snažit ty vztahy zase hlátat. Tak jo, opět příště, na viděnou.